Tak dnešný zápas z pohľadu výsledku môžeme brať ako, že to bol zápas, s ktorým môžeme byť spokojní, ale s predvedenou hrou, hlavne v druhej tretine, kde sme boli zbytočne vylúčení za také fauly, ktoré by sme si mali ustrážiť. Dostali sme góly a superovi sme dovolili, aby komplikoval naše víťazstvo. Tých zlomov tam bolo podľa mňa viac, lebo vždy, keď sa super dokázal dotiahnuť, tak nám sa podarilo dať góly, tak ako Hodonín, keď sme hrali u nich. Takže ten zápas bol úplne kopírovaný s Hodonínom a len s tým, že my sme boli tí, ktorí sme vyhrali a nie super. Tak ako dodnes sa tretia a štvrtá lajna, jak sa dostáva do hry, ešte nepresadila, takže ja neviem, asi budem oslavovať, že tretia lajna dali góly. Tak s Jičínem, no. Tam musíme ísť takisto zodpovedne do hry a snažiť sa hrať disciplinovane, organizovane a nedávať superovi šancu zbytočnými vylúčeniami, lebo vidíme, že rozhodčí sú takí, že zapískajú všetko, takže nemôžeme im dávať do rúk zbraň a potom si na seba vytvárať zbytočný tlak.